Inak tento most, čo teraz pôjdeme po ňom, tak to je ten najznámejší most v Benátkach. A to v čom je akože známy? Keď majú karneval, tak všetky keď je tu ten benátsky karneval, ten najväčší, tak všetky celebrity sa tu fotia na tom. Taký najcelebritnejší taký most. Vlastne ideš ma tam odfotiť. Nech sa pohádame, vieš, zase kvôli fotkám. No však toto, že sa pohádame. No, čo sa týka toho fotenia, tak sa vždy skoro pohádame. Lebo jej sa nikdy nepačí, alebo ja neviem, proste ja nie som žena, ja neviem, jak to má byť, tie krivky. A či to má byť vyššie, nižšie, proste... Excuse me. Počkej, nehaj. Poď, postav sa tu. Počkej, tuto. Poď, ja sa nadviniem, postav sa tu. Nie, tu. No. OK, grazie. No. Poďme fariť len selfie. Hey, man, please, OK? Tak som jej manžel, už som si ja na to zvykol, však je normálne, že keď sa kameruje a chodíme niekde, alebo niekde sme, tak som tam aj ja, hej, ale zasa nej som taký, že aby som sa jej vtieral za to, alebo niečo to vôbec. Sa pohádame zas? Vy úplne ak všetci uhýbajú, že? Úplne, asi aj tu ťa poznajú všetci. To je peklo. Líznem si so zmrzlými? Akože ja tiež nesom moc nejaký romantik. My sme skôr takí, že keď sme doma sami, tak my sme takí ňuňkači. Že my sa tak ľubíme, tak stískať, ňuňkať a taký, že by to možno ani na nás niekto nepovedal, alebo možno aj na ňo, lebo on sa stále hrá, on taký frajer, mačo, že čo, neviem čo. A pritom doma je to úplne taký gumimacko, no. My sme akorát videli nejakú tamtú uličku, takú temnú, tak sme išli do nej a sme videli tam zvončeky a... Tak kamoško, tak toto je už úplne... To sú úplne Benátky. Ne? Poďme robiť zvonkohru. Každému zazvoní. Zúza tam zazvonila a sme utekli. Alebo možno ja som tam raz ťukol. Čo je to, aké peknúčke? No, poďme si tu rovno sadnúť aj, keď tu niečo ide. Mega, wow. Lebo už som sa tak nakoril. Také romantické to tu je. Jaj, taký to si ty môj romantik. Ja by som to zakončil tým aperolom a išiel by som na hoteli k fajnoučko. Lebo dneska tu chodí celý deň, akože je moc sranda nejaká. Aj ja. Že? Ďakujem, že ty pre nás došiel. Pôjde. Viem, že to bude aj na budúce. Áno, však jak vždy. Lebo neviem, ak by sme sa dostali domov, jedne lietadlom, a to ide až neviem kedy. Som vedel, keď vám zase prepne. Čo skoro? Ale ja vám neviem robiť koňa takto stále. Si nezvykaj zase. To je tvoja povinnosť, ty si môj manžel. Vieš? Grazie. Grazie. Please, však rovno aj objednaj to na perol, ne? Prendiamo due aperol. Una per lo spritzer? Sì, grazie. Sì. A ešte mi umieš nožičky a pomasíruješ ich. Lebo si mi slúbil minulé, keď sme boli, kde sme to boli? Nie, keď sme boli. V Grécku. A si povedal, že mi pomasíruješ nožičky a si mi nepomasíroval. Grazie. Ty mi tiež slúbuješ už nejakú dlhú dobu niečo a nič. Si na zdravie. Tak zdravie. Mega. Najradšej by som ťa hodil do tej vody. No kamoško, keď si ma hodil do toho hnusného kanála, tak fuj. Asi by som tam už aj umrela v ňom. Radšej, ak by som vyšla von. By si išla aj sama domov, neviem asi. To vážne by ťa to k***. To je úplne močka, hnoj, veď však tam do týchto vypúšťajú kanalizáciu, všetko. Že tam sa nemôžeš kúpať, to je úplne katastrofa. To je tak nakontaminovaná voda, že peklo. Ale niekedy mi ideš tak na nervy, že by som ťa tam dám... by som ťa tam niekedy. Ja by som ťa niekedy utopila tak z lásky, vieš? Na zdravie. Nech si povolná. To budem aj bez toho. Láska, čo si to taká hotová? To je jaké krásne. Môj zlatý, poď sem, lebo hambu si tu robiť nebudem. Ale poď, čo? Nebude tancovať, ja neviem, tancovať tango, René. Poď. A toto je ono. To vieme už my aj.
No, tancuj. Pekla. I kurna skončila hudbu, keď začne. Paď. Ja a René, my sme proste úplne, že talianska rodina. Prisahám, že fakt my sme 5 minút sa milujeme, 5 minút sa nenavidíme. Čiže to, my sme normálne schizofrenici. Fakt, akože my sme totálni schizofrenici, čo sa týka vzťahu, citov, všetkého. Tak dobrú noc, vy romantici.